Andrejko, právě se nacházíme na closing party Mercedes Prague Fashion Week. Ty se tady takhle schováváš, ale já tě poprosím, aby si nám ukázala tvůj outfit, protože tento outfit vynesla i Megan Fox, ale teda musím říct, že to by to snad sluší ještě víc. No, ďakujem. Ako ja obdivujem Megan Fox, tak si myslím, že ona je ako skutočná ikona, ale každopádne mám rado, že som mohla vyniesť takéto šaty, pretože sú výnimočné. Akorát ja som to samozrejme doplnila v Čechách sakom, pretože až tak odvážna ako Megan nie som. Já si myslím, že máš stále dokonalou postavu jako 20, takže klidně nám to ukáž. Vypadáš fantasticky. Jak dlouho jsi vybírala tento model? Byla to tvoje první jasná volba? Úplne nie. Vyskúšala som asi 5-6 modelov, ešte sme to kombinovali aj s Bárou z The Dress Prague, pretože ma stylovali dnes, ale nakoniec som si vybrala tento môj model, ktorý je teda z mojej osobnej šatne, z mojej zbierky a doplnili sme to týmto zaujímavým extravagantným sakom. Ale ja si myslím, že tie šaty si zase zaslúžili vyniesť aspoň na Prague Fashion Week, kde inde. Co na ně říkal tvůj manžel? Tak on miluje extravaganciu a on by ma najradšej videl nahú, ale to zase mu nedoprajem, iba doma v kúpeľni. Takže on má rád takéto bláznivé kúsky a je rád, keď to nosím. Hovorí, že je škoda, že v Čechách máme ženy málo odvahy. Ale tak ja si zase hovorím, všetkého s mierou. Na to správne miesto a keď má človek odvahu a chuť, tak občas áno. Je třeba něco, co by si na sebe nikdy nevzala? Tak to záleží. Sú určite nejaké kúsky, ktoré sú cez čiaru alebo ktoré sa nehodia na tú nejakú príležitosť alebo udalosť. Teraz sme boli pred chvíľkou na vernisáži, tak tam som mala samozrejme decentnejší model. V tomto by som sa tam neukazovala. Asi typ té celebrity, která potom čte tu módní policii? Vieš čo, vôbec. Mňa už to nezaujíma ani komentáre, ani kritiky. U mňa môžeš vidieť aj pod mojimi príspevkami na sociálnych sieťach, na Instagrame rôzne hlášky, rôzne komentáre. So mnou to nič nerobím, je to fakt jedno. Ja hovorím, že vždy to je zrkadlo toho druhého človeka a nech sa prejavia, nech ukážu, čo v nich je tí ľudia. Pokiaľ to nie je úplne vulgárne, alebo cez čiaru nejakej akoby solidarity, alebo rasistických útokov podobne, tak ja to nechávam. Nemám to ani kedy čítať, na tož mazať. Je pravda, že ty jsi vlastně i typ té slavné osobnosti, která naopak i třeba ty kritizované kolegyně často podporuje a chválí. Ja si myslím, že tu už je zloby a kritiky tak veľa, že naopak trošku nejakej práve úcty, rešpektu a láskavosti vôbec neuškodí a naopak by urobil tento svet krajším. A ja sa snažím vždy vidieť tie lepšie veci. Myslím, že to zaznamenala asi u Dary Rowling zrovna nedávno, že si tam nějak podporovala v tom vzhledu. Asi aj áno. Jako keď mám tu možnosť a čítam niečo aj škaredé alebo negatívne, a vidím, že to je cez čiaru, alebo hlavně to neférové, tak rada podporím moje kolegyně. Ty si hodně zase cestovala, jako obvykle, tak kde všude si v létě byla? Boli sme v Chorvátsku s rodinou, boli sme na Mykonose a teraz sme trávili nejaký čas v Španělsku. Je pravda, že na Mykonos jste s sebou přibalili vlastně i vaše dobré přátelé z Plzně, vlastně to byla Lenka a David Limberští, tak jak jste si to tam užili? Prišli sa za nami pozrieť, Lenka s Davidom tam nikdy neboli na Mykonose, takže aspoň predĺžený víkend si urobili čas. On ich potom čakal kemp aj s detičkami z detských domovov, ktoré som ja sama z mojej nadácie tam dala, takže som rada, že sa im venoval a tak to mali trošku za odmenu. Boli sa pozrieť a boli nadšení. Já jsem vlastně zaznamenala, že tam je nádherný výhled a vy jste se tam už po několikáté vraceli. Tak ja mám celkovo rada Grécko. Grécku kultúru, jedlo, ľudí, je tam nádherne, aj tam toľko ostrovov prekrásnych, ktoré stoja za to objavovať, či Santorini, Zakynthos, Kréta, Rodos a tak ďalej, je ich veľmi veľa, ale na Mykonos sa vždy radi vraciame. A nepřemýšleli jste třeba s manželem o tom, že byste jednou, až budete třeba i starší, takže byste tam trávili opravdu většinu toho roku? Třeba jako Simona Krajinová, ta taky vlastně lítá do Dominikány.
Kedysi sme zvažovali, že by sme si niekde kúpili aj dom a niekde sa ešte usadili, mali nejaké letovisko. Ale keď je toľko krásnych oblastí, toľko pekných miest na svete, že mne príde zase ľúto byť tak akoby obmedzovaný. Že som rada, že môžem objavovať aj nové miesta, ešte cestovať, kým môžeme. Tak možno na staré kolena, neskôr. Vaneska vlastně přednedávnem podstoupila operaci kliční kosti, což jí vlastně i znepříjemnilo vlastně ten sport, že na čas ho nemohla dělat. Tak jak aktuálně vypadá teď její zdravotní stav? Áno, je pravda, že po olympiáde v Kore, kde bola vlastne na 3. mieste, krásne sa umiestnila, za to stále jej hrozne fandím a mám radosť, tak mala bohužiaľ radu niekoľkých zranení. Najťažšie bolo zlomenie na tej kľúčnej kosti, ktorá sa od apríla nehojila. A ešte v júli vlastne stále nebola úplne fit, takže mala odpočívať, regenerovať a nemohla ani odletieť do Austrálie. Takže teraz je vlastne škola povinná. Užíva si to úplne ako všetci ostatní študenti, radoví, aj tie príjemné veci, aj povinnosti, ale už vidím, že už to začína v nej trošku sa ozývať a vreť a už sa ako pozerá, pokukuje, či by zase niekam nemohla ísť na tréning a kedy začne závodiť, pretože už ju čaká aj olympiáda za 2 roky, skutočná dospelá zimná olympiáda, kde by chcela ísť, kde by sa chcela zúčastniť, ale najdôležitejšie je zdravie a uvidím, ako pán Boh dá, či naozaj bude fit a bude môcť naplno makať a trénovať. A musím se ještě zeptat na kluky, jestli už si třeba domů někoho přivedla. Predstav si, že nie, že stále vážnu známosť nemá. A radí se třeba s tebou, že ti ukazuje nějaké chlapce a říká, hele, ten mi píše, ten se mi líbí, co na něj říkáš? Ešte v týchto veciach sa úplne neradí, občas mi niečo povie, niečo rada skonzultuje, ale ako úplne do týchto citových, intimných vecí ako nezasahujem, nechávam to na ňu. Keď to príde, bude sa chcieť zdôveriť, tak samozrejme som pripravená, som tu pre ňu ako maminka stále ready. Je pravda, že dnešní doba je podle mě v tom randění opravdu náročná, tak třeba kdyby se ti to chování toho chlapce nepozdávalo, tak řekla by si to a třeba snažila by se si ho do budoucna nějak rozmluvit? Vieš čo, ako asi v týchto veciach ťažko bude niekto radiť alebo komentovať. Ja hovorím, že hlas srdca je strašne silný a najdôležitejší a budem len dúfať, že si nájde toho, kto bude skutočne milovať a s kým bude šťastná. Ja ti děkuji. Do toho budem kecať.